Vieš prečo, Robčo, sa chiptuning volá chiptuning? Súvisí to s čipom? Kedysi veľmi dávno, keď sa začalo čipovať, tá prapodstata chiptuningu bola v tom, že keď si chcel zvýšiť autičku výkon, alebo upraviť mapy, alebo urobiť čokoľvek, musel si fyzicky vymeniť čip. A tu treba povedať dôležitú vec, že prečo používame druhé čipy? Prečo to nedáme do tých pôvodných? Nedajú sa zmazať? Nedajú. To sú čipy, ktoré sa označujú ako OTP, One Time Programming. To znamená, keď ten čip raz nahráš, už ho nevieš ani vymazať, ani prepísať, ani nič. Presne takú jednotku tu dnes máme. Cukríková Golf 3. A pán zistil, ja neviem po koľkých rokoch, ja teraz matematiku nedám, 97, po 28 rokoch zistil, že 66 kW je málo. Ideme mu to načipovať. To je naozaj cukrík. To, čo ideme urobiť my, je vymeniť tieto čipy. A ono to nie je, a že teraz taká otázka, dobre, a kde zoženieš druhé? Tak nové máme tu, ale problém v týchto čipov je, že toto sú prázdne, tie kúpiš v elektroobchode, áno. Vyčítame mapy, alebo proste obsah týchto dvoch pamätí, pošleme chlapcom, ktorí to vedia v Profituningu a oni nám pošlú do tých čipov nové mapy. Všimni si ešte jednu vec, jeden je označený H-kom, druhý L-kom. Veľmi dôležité je ich potom nezameniť. Ja sa vypomýšľam. Ide o to, že keby som na ne teraz začal fúkať horúcim vzduchom, tak normálne ako spálim tú nálepku. Ja si len poznačím, že toto bolo L-ko, toto bolo H-ko. Mne sa takto triasli ruky, keď som to mal prvýkrát spajkovať. A hlavne, keď som zaspajkoval nové a tá jednotka nešla. Ježiň, to boli stavy. Ty kokso, ja som zničil auto, ja som zničil jednotku. A fantastický bol môj šéf z Profituningu Janko. A vraví, Mierec, nestresuj, však to je len bicykel. Toto asi majiteľ nechce počuť o svojom aute. To už je tiež história, to je možno z roku 2009 tento programátor. Adame Reed. Chlapci z Profituningu poslali zmenené mapy. A teraz, Blenček, to skontroluje, či ten čip, ktorý ideme programovať, je prázdny. Teraz sa vlastne deje to, že súbor, ktorý nám poslali, alebo tie upravené mapy, dávame do čistého čipu. A to, že nie je čistý, skontrolujeme ľahko. Pustíme funkciu, ktorá sa volá verifikácia a napísalo, že verification OK, čiže Lacko je naprogramovaný super. Takže ideme to finálne, už je jednotka úplne celá poskladaná, pôvodné čipy sú tu, takže ešte si pozriem vo finále, či naozaj jednotka funguje. A ide! Ježiš, mne nebolo všetko, jedno to musíš strihnúť. Naprogramovali nové pamäte dobre, vieme, že sme zaspajkovali Huga a Lacka správne a vieme, že aj chlapci v Profituningu robili svoju prácu dobre. Káva!